Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo si letectvo vo svete, kde sa všetko snažíme štandardizovať, drží svoj vlastný, povedzme, trochu zvláštny mix meraní? Tak presne na toto si dnes posvietime. Takže, o čo tu presne ide? No, piloti po celom svete merajú výšku v stopách, rýchlosť v uzloch a vzdialenosti v námorných mílach. Prečo to robia, keď takmer celý zvyšok sveta už dávno používa oveľa logickejší metrický systém? Práve toto je tá záhada, ktorú sa dnes pokúsime rozlúčiť. A tuto máme pekne čierne na bielom. Na jednej strane metrický ideál. Všetko pekné, logické, presne tak, ako by sme to čakali. A na druhej strane realita z kokpitu. Stopy, míle, uzly. Je to taká zmeska, ktorá pôsobí, no povedzme si úprimne, na prvý pohľad dosť chaoticky. Aby sme však pochopili, prečo tento zdanlivý chaos vôbec existuje, musíme si najprv povedať, ako vyzerá ten ideál, ten globálny štandard, ku ktorému sa všetci hlásia. A tým ideálom je samozrejme medzinárodná sústava jednotiek, alebo ako ju všetci poznáme, sústava SI. Je to v podstate taká globálna dohoda. Univerzálny jazyk pre meranie, aby vedec v Japonsku rozumel inžinierovi v Nemecku bez akýchkoľvek pochybností. A tá genialita sústavy SI je v jej neuveriteľnej jednoduchosti. Celý systém je postavený len na 7 základných kameňoch, jednotkách ako meter, kilogram alebo sekunda. A z tejto sedmičky dokážete odvodiť úplne všetko. Rýchlosť, tlak, energiu, čokoľvek. Je to proste nádherne logický a elegantne prepojený svet. Cieľ bol teda úplne jasný a povedzme si veľmi vznešený. Vytvoriť jeden jediný jazyk merania pre celú planétu. Jeden systém, ktorý by raz a navždy urobil poriadok v tom chaose rôznych jednotiek. Skvelý plán však? No, ako už asi tušíte, realita je vždy o niečo komplikovanejšia. A presne tu sa dostávame k jadru veci. Ako sa tento dokonalý logický systém stretáva s drsnou realitou letectva? No, poďme sa ponoriť priamo do oficiálnych pravidiel. A ako náš zdroj nám poslúži veľmi konkrétny dokument, český letecký predpis L5. Je to naozaj fascinujúce, pretože tento predpis hneď na začiatku jasne hovorí, áno, v letectve sa má používať sústava SI. Ale, ako to už často býva, diabol sa skrýva v detailoch a v malých poznámkach pod čiarou. A tu sú tie detaily. Toto je oficiálna tabuľka priamo z predpisu, konkrétne tabuľka 3.3, ktorá hovorí o, a teraz pozor, dočasne povolených jednotkách mimo SI. A čo tam vidíme? No predsa našich starých známych, stopa, úzol a námorná míľa. Presne tá trojca, o ktorej sa celý čas bavíme. Dobre, len aby sme mali všetci jasno v pojmoch, poďme si ich v rýchlosti prejsť. Námorná míľa. Tá je definovaná ako presne 1852 metrov. Nie je to náhodné číslo, historicky súvisí s obvodom Zeme a uľahčuje námornú, a teda aj leteckú navigáciu. Potom tu máme uzol. Ten je priamo prepojený s námornou míľou. Je to vlastne jednotka rýchlosti, ktorá znamená 1 námorná míľa za hodinu. Takže ak letíte rýchlosťou 1 uzol, za hodinu preletíte presne 1 námornú míľu. V rámci tohto systému to dáva perfektný zmysel. A do tretice stopa, používaná na meranie výšky. Tá je presne 0,348 metra. Tieto tri jednotky, námorná míľa, úzol a stopa, tvoria taký základný kameň toho, čomu by sme mohli hovoriť letecká angličtina meraní. Dobre, a teraz sa dostávame k tej najdôležitejšej otázke z celého tohto príbehu. Prečo? Prečo tieto výnimky vôbec existujú a prečo sa ich svet letectva tak tvrdošiene drží, aj keď existuje logickejšia alternatíva? A aby sme si uvedomili, aký je to paradox, pozrime sa na túto časovú os. Snaha o zjednotenie meracích systémov nie je žiadna novinka z posledných rokov. Táto myšlienka tu je už viac ako 2 storočia. A o to viac zarážajúce je, že práve letectvo, symbol modernosti, sa tejto globálnej snahe stále ako si vspiera. No nie je to fascinujúci paradox? Máme tu ultramoderné odvetvie, kde sa presnosť počíta na milimetre a zlomky sekúnd, kde všetko riadia sofistikované počítače a v tom istom odvetví sa spoliehame na jednotky, ktoré majú korene v drevených plachetniciach spred niekoľkých storočí. Tak ešte raz, prečo? Odpoveď, ako to už býva, je skrytá priamo v oficiálnom texte. Tento citát z predpisu L5 nám to prezradí.
Hovorí sa v ňom, že tieto jednotky sa používajú preto, citujem, aby sa predíšlo možným bezpečnostným problémom. A máme to. Kľúčové slovo je bezpečnosť. Keď si to rozmeníme na drobné, dôvody sú 3. História, peniaze a predovšetkým bezpečnosť. Skúste si to len predstaviť. Vymeniť prístroje v desiatkách tisícov lietadiel po celom svete, preškoliť 100 000 pilotov, letových dispečerov, mechanikov. A to najdôležitejšie, riziko chyby. Predstavte si pilota, ktorý je pod obrovským stresom a má sa rozhodnúť v zlomku sekundy. Ak by si v takej chvíli pomýlil metre a stopy, následky by boli katastrofálne. Cena za takúto zmenu by bola jednoducho privysoká. Toto všetko nás privádza k poslednej časti našej skladačky. A tá je, musím povedať, asi najväčším prekvapením. Aká je teda budúcnosť týchto dočasných jednotiek? Keďže samotný predpis ich označuje za dočasné, logicky by sme sa mali pýtať, kedy sa táto dočasnosť skončí. Existuje nejaký dátum, nejaký plán, kedy letectvo konečne prejde kompletne na systém SI? Odpoveď by sme mali nájsť v ďalšej oficiálnej tabuľke, konkrétne v tabuľke 4.1. Jej názov znie veľmi sľubne. Termíny ukončenia použiteľnosti alternatívnych jednotiek. Máme tu uzol, námornú míľu, stopu, ale v stĺpci dátum ukončenia je akosi prázdno. Celá pointa sa skrýva v jedinom slove. V tom krátkom českom slove, ktoré je v pôvodnom znení dokumentu. A to slovo je nestanoven. Termín ukončenia nestanovený. Presne tak, neexistuje žiadny dátum. Žiaden plán, žiaden horizont, kedy by sa tieto oficiálne dočasné jednotky mali prestať používať. Záver je teda úplne jednoznačný. Hoci na papieri sú tieto výnimky dočasné, v praxi sú a pravdepodobne ešte veľmi dlho budú trvalé. Systém, ktorý funguje a je bezpečný, sa jednoducho nemení. Riziká a náklady na zmenu ďaleko presahujú akékoľvek teoretické výhody plynúce zo 100% zjednotenia. A čo nám teda tento príbeh o leteckých meraniach ukazuje? No asi to, že niekedy sa aj ten najlogickejší a najelegantnejší systém na svete musí jednoducho skloniť pred realitou, pred históriou, zvykom a hlavne pred ľudskou bezpečnosťou. A to je možno dobrá otázka na zamyslenie, kde všade inde v našom svete sa dokonalý ideál musí prispôsobiť tvrdej a neústupčivej realite.